Ahojte, je koniec roka a aj ja sa chcem s vami rozlúčiť a zároveň vám poďakovať za vašu podporu, za všetky lajky, komentáre, zdieľania a spoluprácu, ktorá medzi nami vznikla, pretože bez vás by to nešlo, takže úprimne ďakujem. A zároveň, tak ako som hovorila v poslednom videu, vám chcem popriať, aby ste z tohto roka odchádzali s lepšou náladou, aby ste aj do toho nového roka vstúpili s dobrou náladou, pretože ako viete, nesieme si to v sebe. Čiže ak odchádzam nahnevaná a frustrovaná z toho, čo všetko sa tento rok udialo, alebo že to nebolo podľa mojich predstav, tak toto si prenášam aj do toho nového roka a v takom duchu budem začínať ten rok a potom sa to celé tak odvíja. Ten rok je ako keby ste si zobrali, že je to deň. Ako ráno vstanem, tak takéto potom celý deň je. A ako začnem január, tak sa mi to v podstate plus minus ťahá celý ten rok. Ako sa dostať do lepšej vibrácie a do lepšej nálady, alebo do takého lepšieho naladenia? Jednoducho, všimnite si, čo vám ten rok dal, čo všetko dobré sa v roku 2024 stalo, za čo môžete byť vďační. Pretože nájdete toho veľa. A bolo by možno aj dobré, ak máte čas, si to spísať, aby ste vedeli, čo všetko vám ten rok dal a čo dobré sa stalo. Čo boli také dôležité momenty, nie len to, čo nám vzal a čo sa nám nepodarilo, ale aj to, čo nám dal, pretože o tom to je. Ak zmeníme uhol pohľadu a začneme sa pozerať na veci inak, z tej opačnej strany, z toho iného uhla, tak vidíme, čo všetko máme. Ak sme zameraní na to, čo nemáme, tak vždycky budeme vidieť nedostatky. Ale ak sa zameriame na to, čo máme a čo nám situácie priniesli, tak vidíme veľa, veľa dobrého. A to je presne to, čo vám tú energiu mení. Zároveň vám prajem, aby ste mali naozaj vnútorný pokoj a vnútorný kľud, pretože život nám prináša neustále nejaké výzvy a je úplne jedno, či je to nový rok, alebo starý rok, alebo proste to je jedno. Vždycky máme pred sebou nejakú výzvu a naša zodpovednosť je o tom, ako sme schopní odpovedať na tieto výzvy. Je tam veľa premenných, ale najdôležitejšou premenou ste vy sami. To znamená, že od vás záleží, ako k danej situácii pristúpite, ako k danej situácii ako ju budete vnímať a ako sa voči nej zachováte. To je vaša zodpovednosť, to je vaša odpoveď na tú situáciu. Je to len na vás. Vy ste ten najdôležitejší element v tom všetkom. Takže vám prajem, aby ste dokázali na tie výzvy reagovať zo svojho vnútra, zo srdca, s pokorou, súcitom a láskavosťou voči sebe, ale aj voči ostatným. Pretože tie situácie nech sú akokoľvek komplikované, vždycky vám aj niečo dobré prinesú, ale ukáže to častokrát až ten čas. Takže nezavrhujte nič, čo sa vám deje. Vedzte, že sa to deje pre nás. My sme sem prišli proste prechádzať takýmito životnými skúsenosťami a preto vám ani neprajem najlepšie a najkrajšie a podobné veci, pretože ja by som vám to priala, ja by som nám to priala, ale vieme, že je to utopia, že takto to nefunguje, že ten rok bude taký, ako si ho urobíme a môžeme to ovplyvniť práve tým našim postojom a prístupom. Takže toto vám zo srdca prajem. Aby ste dokázali mať v sebe nadhľad, aby ste reagovali s odstupom a teda s chladnejšou hlavou, pretože vtedy dokážete lepšie odpovedať na tie výzvy a dokážete si z toho zobrať to, čo je pre vás dôležité. Ešte raz vám zo srdca ďakujem a teším sa na ďalší rok, na našu spoluprácu a na všetko, čo nám prinesie. Majte sa krásne, ahojte.